Konnichiwa, vítajte u môjho prvého dielu Let's Play z Minecraft. Dneska zahráme Skyblock a prepáčte mi pak, aby som nebol niečo vyťažiť, ale Minecraft som nehral, no vyťažiť, vycraftovať, lebo Minecraft som nehral dobrého pol roka a za ten pol rok už som toho veľa pozabúdal. Dobre, takže ideme na to, tak musíme si vyťažiť toto. Sakra, tu je spawn, aha, tu je spawn. Spawn si nechajte, neviem prečo si, ale nechám si ho tam, než som sa spawnol. Keď som náhodou zomrel, aby som na to nešiel od začiatku. Hop, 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 hop. Dobre, takže toto si tiež môžem vyťažiť, radšej prístup. Hop, dobre, takže to si dáme do bedničky. Aj toto si, no to si necháme a budeme ešte toto dávať. Takže hop, hop, hop. O ďalšie 3 bloky. Hop, hop. Tuto 3 bloky. A ešte, no toto zruším. Jo, nepadlo to. Takže hop, hop, hop. Hop, dobre. Hop, hop, hop. No, to už potom upravím, takže... Aha, jaj, no, toto musím vyťažiť, dobre. Takže, ideme na to, takže hop. Toto teraz si vyťažíme. Toto. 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 Dobre, toto. Teraz ideme zeplingy, dúfam, že budú padať. No, brzy, nechám to vypadne všetko. No, áno, všetko padne 7, dobre. Takže toto tam je... Nie, to je spawn. To je jedno. Á, sakra, laguje to, nevadí. Takže... Hop. Spawn. Takže tu je spawn. Hop, toto si dáme radšej sem. Toto si nechám, toto dáme sem. No moje paličky si z toho spravím. Ja na krokej odblok som si spraviť sakra. Nežiaľ je sapling. A padlo sapling, výborne. No moje, takže jeden dirt si dobere. Dobre, tak. Takže... Je craftbook som si posadiť. Takže hop. Raz, dva. 3, tak toto si ešte ostatné vrátim. Žiadny sapling, sakra, minule mi padalo stále. Nepadlo 5 saplingov, dobre. 2 ledy, toto. Kde si spravíme neobmedzený zdroj vody? Tu, aha, toto vypadne hneď na sem. Tu prisp... To je jedno, rozbijeme. Tak, tak, tak. A čakaj, to sa nemalčí. Sem, sem. Lám lát, lát a rozbijem ho. A rozbijem ho. A rozbijem. A toto rozbijem a pôjde, dúfam. Yes, ide. Dobre, a teraz ideme spraviť ten generátor, takže... Viacej hliny potrebujem. No, to vystačí, dúfam. Takže, niekde si musíme spraviť takú... Lávu musíme niekde vyhodiť. No, dáme si radšej lávu s... Fuck. Tak lávu si radšej dáme niekde sem. Tam bude chýbať ten jeden, nevadí. Dobre. Sapling, výborný, že máme dva. Rýchlo, zober sa. Poď. Zober sa. Zober sa! Volak. Jaký? Dobre, máme naspäť, takže... Sem. Kde tak to spravíme? Dobre, takže to mám dať sem. Hop.
hop, to musíme toto rozbít a musíme takto prekopat se zem. Dobre, dobré, hore, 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 nichu. Dobre, hore, hore. Ah, dobré. Tak, dáme si sem dirt a toto. Má by to fungovat, že? Nezhor, nezhor! Nie, horím ja, či? A ďalší zhorel. Ty kokos. Nie! Hore! Dobre. Nie! Ty kokos! Všetko mi padá. Ja si, asi si budem si niečo načítovať. Ale nie, hľadí sa nám... To budem musieť podkopať takto. Toto nie je normálne. Všetko mi tam padá. Všetko, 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 všetko. Dobre. Čiže by som sa postavil viacej takto? Nie, čo by som spravil toto? Takto by som to obkopal. To by to bolo lepšie, nie? Tá lava nikam... Ty koko, za to... Toľko som toho strašil. Dobre. Rozbí sa. Poď, to je ťažšie, čo? No. No! Poď! Aha. Už sa dusím. Dobre. Kde som to chcela dať? Dobre, tak je to taký slabší. Dobre. Dobre. Už by som mohol nejaký sapling zasadiť. Bone meal. Kde? Ja to nie bol. Sakra, už som úplne celý mimo. Jeden dáme treba sem a druhý treba až sem. Nie to moc. Jo. Dobre, to musíme dať desi sem napríklad, desi sem. Zorobaj ďalší. Dobre. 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 No to mohlo byť tesné. Dobre, tak teraz ideme podkopávať ostrom. Ne, podkopávať pod bedrokovať, čo to je. Skoro bo som zomrel. Všetko budem robiť takéto výške. To nie som si nechať. Dobre. Dobre, tak neviem, kde to môže ťažiť, takže... No, to mi to celé zmizlo. Dobre, tu je... Ja to nebaví, a nie. Nebaví ma to proste, nebaví ma to dobre, takže to nás dá, nebaví ma to celé, ale nie, koničivá, to bude taká ukážka. Takže to je taká ukážka tejto hry, aby ste vedeli, lebo vás to bude moc nudiť. A tak, takže...
To je všetko, to je taká menšia ukážka. Tak nazdar.